Kolegyne a kolegovia, to, čo ste práve počuli, bol zvuk linky, ktorá vyrába topánky a bolo tam počuť aj hlasy ľudí, ktorí tieto linky obsluhovali. Tento zvuk za chvíľu už v Ekoslovakia počuť nebude a výroba sa úplne zastaví. Priatelia, v prvom rade vám chcem všetkým poďakovať za vašu prácu, ktorú ste tu vykonávali v Ekoslovakia. Nikto z nás to nemal tu na jednoduché a často to bolo naopak zložité. Prihováram sa vám touto formou z dôvodu, že nie s každým sa bude môcť rozlúčiť osobne a mnohí už sú doma na prekážkach a do práce zrejme už neprídu. Takže to robím takouto formou, aspoň aby som sa s vami rozlúčil. Ja pracujem v veku 25 rokov a za týchto 25 rokov som stretol strašne veľa ľudí, dobrých ľudí, ktorí si zaslúžia obdiv, ktorí si zaslúžia úctu a s ktorými som sa spriatelil a verím, že s mnohými sú to priateľstvá na celý život a ostaneme priateľmi, ostaneme v kontakte aj napriek tomu, že sa Eko zatvorí a už tu pracovať nebudeme. No, musím aj popravde povedať, že som stretol aj takých ľudí, poviem to diplomaticky a slušne, že ak ich v živote už nestretnem, tak z toho nebudem mať nejak extrémne veľkú traumu a myslím si, že mi moc chýbať nebudú. Ale týmto ľuďom sa nechcem momentálne vôbec venovať a myslím si, že to ani do budúcnosti, ani nikdy už nie je potrebné. Priatelia, vy všetci ste ukázali celému svetu vaše odhodlanie, vašu solidaritu a aj vašu odvahu. A som presvedčený o tom, že ste príkladom pre mnohých zamestnancov nielen na Slovensku, ale aj na celom svete. Za čo si zaslúžite naozaj veľké uznanie, obdiv a rešpekt. A ja musím povedať, že som na vás veľmi hrdý. Takisto si ale myslím aj, že nie je dôvod cítiť sa nejak ako porazený a mať porazenecké nálady, pretože si treba uvedomiť aj to, že všetko, vrátane toho odstupného, ktorý dostanú všetci zamestnanci, tak to všetko ste si vybojovali aj vy a je to vďaka vám, vašej odhodlanosti ukázať verejnú podporu vyjednávačom pri vyjednávaniach, trebárs aj nosením takýchto oznakov, pokiaľ to bolo potrebné. To odstupné ste vybojovali aj za tých, ktorí vždy, keď bola príležitosť sa ozvať a postaviť sa, tak mlčali. A myslím si, že vám majú byť za čo vďační. Priatelia, slnko bude svietiť, aj keď tu Eko nebude. A preto by sme nemali mať smutné nálady, aj keď rozumiem, že to je ťažké, pretože sme tu strávili naozaj kus života. A myslím si, že budeme mať nakoniec na to, čo sme tu prežili, len tie dobré spomienky a tie horšie spomienky a horšie tie negatívne skúsenosti pôjdu do pozadia. Priatelia, želám vám všetkým, nech sa vám v živote darí a nech vás stretne iba to najlepšie. Nechte šťastní a hlavne zdraví, pretože šťastie a zdravie je v živote to najdôležitejšie. Ja tu ešte ostávam zrejme do konca roku a to preto, lebo stále platí kolektívna zmluva, stále tu sú zamestnanci, ktorí tu pracujú a aj preto, lebo aktivity odborovej organizácie ešte neskončili a ešte sme nepovedali posledné slovo. Úprimne poviem, nebude to pre mňa tu jednoduché byť tu a pozerať sa, ako sa tu stráca všetko, čo bolo roky súčasťou nášho života
a súčasťou života nás všetkých. Kolegyne, kolegovia, priatelia, ďakujem vám zo srdca za to, že som mal tú česť byť vašim zástupcom. Ďakujem za všetko, čo ste ma naučili a takisto aj čo ste mi dali. Ja si to nesmierne vážim a verím, že zostaneme v kontakte, aj keď EKO skončí a veľakrát bude príležitosť, kedy sa budeme môcť stretnúť. Naozaj vám ďakujem zo srdca a ešte raz, ako som povedal, zaslúžite si veľkú úctu, veľký rešpekt a ja sa pred vami skláňam a vyjadrujem ten rešpekt a tú úctu pred vami aj týmto spôsobom. A na záver si ešte dovolím ju vyjadriť aj týmto tradičným spôsobom, ktorý sme používali pri protestných aktivitách. Kolegovia, ďakujem vám za všetko.